bola asi pôvodne riešená asi tak, že táto chodba nebola, že to bolo vlastne táto izba, čo bola, aspoň pokiaľ ja som počula, tak to bola vlastne kúpeľňa a potom asi bola stôl. A je to vybavené. Pôdolist si môžeš zapamätať alebo zakresliť. Peťa, už sa mi budem si tým pánom behať. Video. A tým pánom. Vždycky, keď bude nejaký zaujímavý, tak si musí pozerať to video. Už bude výmeru. Perspektívu vymeniť. Keď je malý byt dáš a to zober ešte aj strop, aj podloh. Takú sa potrebujeme. A teraz sú tie GoPro tušíky profesionálne kamery, čo točia profesionálna, tak možno, že takú kúpime. To sa zaberie na to. A pracovná. 180 eur stále, 170 akcií bol. A už sa budeme si kúpiť ohnisko. To je pokryrátka, že? Zatiaľ bola nájsť strecha je opravená. Aj Maťovka vravila, že tu bola zima. To nebolo vlastne hlavne táto stena, myslím, že na sebe. No, no neviem, a kde máte kameru? Však tu. Ale čo kamerujete? Tento dom bude dneska do televízii. No určite, No. že je pekný. Pekný.